Takže dnes si spravíme test, respektíve kontrolu tohto Parkside Performance Lasera 3x360. Spravíme si kontrolu s týmto DeWaltom laserom, tiež 3x360. Takisto budeme zachytávať laser na príjimač a kontrolovať na diaľku, či sedí váha s DeWaltom. Je to príjimač DE0892G. Tento Parkside 3x360 laser má označenie PKLLP 3360A1. V balení nájdeme takisto veľmi šikovný držiak, ktorý sa mi páči. Dá sa tam nastavovať citlivo, pekne, jemne, výška lasera. Takisto tu má tento štipec silný, so silnou strunou, ktorý sa dá tiež nastavovať. A keď ho dáme dole, máme tu magnety silné alebo úchyt na klinec, na šroubu. Dá sa to aj zamknúť týmto otočným gombíkom. Veľmi šikovné. Takisto je tu terčík zelený. Takže tento Parkside laser, máme tu funkciu uzamknutia laserov. To napríklad ten DeWalt nemá. Čiže si môžeme uzamknúť 3 sekundy, podržíme tlačítko ľavé, uzamkneme laser. Môžeme si nastaviť svoju líniu, akú my chceme. Dá sa to na každom z laserov nastaviť zvlášť. Pravý uhol. A takisto všetky 3 naraz uzamknuté. To, že sú uzamknuté, nám ukazuje aj tunok diódka. Vypneme 3-krát podržaním toho tlačítka ľavého. Takisto tu máme samozrejme váhu a prepíname medzi režimami laserov. Pravý uhol, všetky 3 naraz. Pravé tlačítko slúži na zníženie svietivosti lasera, alebo ako by som to nazval, a zistil som, že je to vlastne tá slabšia svietivosť je zrejme pulzný laser, lebo iba tú slabšiu svietivosť zachytáva tento príjimač DeWalt. Môžeme si to ukázať. Silnejšia svietivosť. Slabšia svietivosť. Takže funguje to.